A vtipnú básničku nám zarecitujte nejakú. Chcete? Áno. Stretol raz pán Boh Adama i spýtal sa ho za rána. Ako sa cítiš, Adame? Osamelosti veľmi zle, pane. I zľutoval sa nad ním pán. Vybral mu pravé rebro sám, vytvoril z neho Evu a tíško položil ju k nemu. Po čase opäť sa ho pýta pán. Ako sa cítiš, Adame? S veľkou vďačnosťou kľačím pred tebou, ó pane. Vyber mi všetky kostičky a urob mi z nich same evičky.